Zdravím ľudia pri novom videu. Konečne sa dočkali, máme to tu. Dneska si povieme o základnej výstroji a ústroji vzor 85. Hneď na začiatku chcem poďakovať trom ľuďom, ktorí môžu za to, že toto video vzniklo a pomohli mi získať pár vecí, aby som to mal tipťo. Ďakujem teda. Martinovi Salimu, dvom chalanom z klubu vojenskej histórie ČSL a Kolín. Poďakujte sa im aj vy, oni za to môžu, že to je tu. Takže, začneme zase od vrchu a od základnej výstroje, uniformy, čo mali na sebe. Ja tu mám v prvom rade dve čiapky. Obe dve sú normálne klasické 85-ky, ale jedna je predrevolučná, druhá je porevolučná. Toto sú iba také detailíky, ktoré vám ukazujem, že pred 89. rokom a po 89. roku, čiže 90. roky a začiatok 90. Keď sa mi podarí získať všetky možné informácie, tak vám ukážem ešte ASR 93 plus, hej. My sme ešte tedy nosili 85-ky. Takže tu mám dve možnosti odznačky. Buď to bude odznaček ČSFR, alebo to bude odznaček ČSLA. My sa budeme dneska baviť hlavne o týchto. ČSLA ešte a ČSFR, to je jedna z možností, keď budete chcieť robiť tú porevolučnú. Základom je čiapka 85. O tej ihličkovej sa celkom zmenila, už to nemá taký typický strih. Tuším, že Česká armáda ešte v 95-kách používala tento strih, my sme na 97-kách už mali iný. Potom pokračujeme blúzou. Klasická blúza, vzor 85. Materiál a štýl sa už od 60. rapidne zmenil, bol to taký experiment, keď začali používať plastové veci, akože primesy plastové, čiže táto má obsah nejakého polyamidu, presne to neviem koľko, ale už je taký tvrdší a viacej znesie a tie farby vydržia strašne dlho na tým, takže sa tak ľahko nesperie. Potom tu máme nohavice, vzor 85. Kapie z pribudlu, vyšší pás oproti tým klasickým 60-kám. Ďalšia vec je kabát. Tu máme kabát bez zimných doplnkov. Zimné doplnky bude video zvlášť, pretože ešte nemám všetky, tak to ukážeme na zimné a letné obdobie zvlášť. Takže tu máme kabát, má už taký opasok, ja ani neviem, či sa ten opasok nejako používal často, ale veľakrát som počul, že ho proste dali preč, pretože sa dal dať preč. Tu drží iba na takým jedným gombičku, ten sa odopnú a vyťahli ste ho preč. Takže tu je 85-kový kabát. Ku kabátu bola kapucňa. Dá sa pripnúť aj na blúzu, ale väčšinu aj v predpise som to videl dané na kabate, tak sa bavme, že to je teda na kabát. Hej. O tej 60-kové sa nejak výrazne neliší. Samozrejme, máme tu obuv. Vzor 60-té sa ešte stále používali až do roku 92 zhruba. Tedy sa začali tak miešať 90-ky. Sice 90-ky Kanady boli zavedené v 90. roku, ale celkovo k útvarom sa dostali až desi 92. Samozrejme vždycky to bolo, že dosi to dostal prvý a dosi posledný. Ďalšia vec, čo budeme preberať, je spodné prádlo. Košľa 21-čka. Ďalšie tu máme tielko. Trenírky. Mám tu ponožky, ja tu mám iba zimné. Ja mám radšej, keď sú hrubšie ponožky v botách aj cez leto. Menšia šanca, že urobíte odplaky. Fasovali sa zimné a letné, ja mám iba zimné a kapesník. A posledná vec, čo tak pribudla, je sveter. Ten úplne neviem, či je daný nejako, že kedy sa mal nosiť, kedy nie, ale ja si myslím, že keď bola niekomu zima, tak pod uniformu. Má také večko, tak ho pod uniformu nebolo moc vidno, keď ste ju mali zapnutú, aj keď ste si ju dali troška rozepnúť, ten horný gombík. Toto celé malo taký upevňovacie prostriedky, lebo ako by som to nazval, sú traky klasické. Ďalšia vec, čo bola, bol opasek do nohavíc. On bol lakovaný hnedý a takýto svetlé kože. Ja mám tento svetlý kože, sa mi podarilo zohnať skôr. Klasický takýto opasok do nohavíc. A návrh, nosný opasok, výstrojový opasok, máme tento. Ja tu mám zase dve verzie pracek. Toto je ČSLA, toto už je ČSFR, hej, tam tá hviezda zmizla. Proste po prevrate sa začali všetky tie komunistické symboly likvidovať, takže hviezda z pracky zmizla. Takže máme tu základnú výstroj. Od tých minulých časov sa to až tak moc nezmenilo. Hlavne také, čo vám poviem, čo sa zmenilo, je traky od 85-ky
sú úplne inakšie, sú už vyrobené z nylonu. Odpadli nám posuky, pretože tieto traky majú takéto hačky. A ďalšia vec, čo sa zmenila, trebárs, fľaška už má plastový a nekorkový špunt, ale to už sa začalo v 80 rokoch skôr, než sa zavedli 85-ky, ale táto má napríklad špuntík na plynovú masku M10M, kde sa to dá dať taká hadička na pitie, aby ste si masku nemuseli dávať dolu. Výsadkovú lopatku. V predpise je ukázaná výsadková lopatka, ale klasický štandard bol normálne klasická lopatka. Bežne sa to dialo, takže nosili klasika aj túto klasickú lopatku. Ja to mám urobené podľa toho obrázku, čo je v predpise, takže vám to ukážem s touto lopatkou, ale táto lopatka nie je žiadna chyba, to sa normálne nosilo. No a klasická sumka. Tu máme ešte pracku s hviezdičkou, takže to máme na to ČSLA. To je základná výstroj. Samozrejme, keď ste boli strelec 58-ky, mali ste sumku na 4 zásobníky pre 58-ku alebo tak. Keď bolo ukačko, zase sa to menilo, ale to bol klasický štandard, ako to bolo predtým, čiže tu prišlo čistenie k UK, tam sa riešilo iba podľa toho, ako ste mali zbraň, pomocník, strelca a podobne. Ale to si budeme rozeberať pri nejakým inších videách, keď budeme rozeberať konkrétne tie specializácie alebo zameranie na tú zbraň. Takže toto je klasický nosný systém pre vzor 85. A malá poľná 85. Tá sa zmenila od mila úplne inakša. Je o niečo väčšia, viacej vecí sa tam zmestí. Tak to nejak to vyzeralo. A samozrejme, helma bola súčasť tejto základnej výstroje. Ja mám ešte túto s tými koženými remienkami, ale už sa začali dávať s nylonovými remienkami. Takže klasická, buď táto tými koženými remienkami, nie je to vôbec žiadny problém. Jednoducho, keď to boli helmy s koženými remienkami, nikto ich nevyhadzoval, lebo neprerábali to, proste sa používali tie. Začali sa postupne zavádzať aj s tými nylonovými remienkami. Takže toto je základná výbava. Teraz si ukážeme, čo vojak nosil v ktorej kapse. Začneme blúzou. Takže vojak má v kapsách poľného stejnokroju 85 rozmiestnený súčiastky ústroje. Pravá horní kapsa, blúzy, kapesný obvaz, autoinjektor gaj a dikacit a cystamin. Ja tu mám obvaz, dikacit a gaj injektor. Bohužiaľ cystamin tam nemám, pretože som nevedel presne, ako tá fľaštička alebo tá krabička na ten cystamin vyzerala. Takže som ju tu radšej nedal, ako by som tam mal dať blbosť. Ale cystamin mal slúžiť, si myslím, že na protizapalové a také preventívne voči bolestiam a podobne. Takže to patrilo tuto. Ďalej. V ľavé horní kapse blúzi vojenskou knižku nebo osobný prúkaz. Vojenská knižka patrila tu. Oproti 60-kám mám tu ubudol bloček na zapisovanie. V ľavé vnitřní malé kapse blúzi osobný dozimeter. Takže prechádzame na vnútrajšok. Takže sem patril dozimeter. Toto je DK-62. A zapnúť na malý gombíček. V ľavé vnitřní kapse blúzi lekárnička po jej zavedení. To znamená, že ja tu mám tú lekárničku. Ona vyzerala takto. Je to taká cehlička. Táto je z 86. roku, ale je 2007 proste prerobená na inlet. Tá oranžová krabička sa nemenila, len neskôršie sa tam dávali inšie veci. Konkrétny obsah z toho časového obdobia nemám dokumenty, proste čo v nej bolo. Ale patrí sem. Teraz pôjdeme dozadu. V ľavej zadnej kapse blúzy individuálny protichemický balíček. Čiže to bola táto krabička IPP-80. Pravé zadní kapse blúzy univerzálny odmorovací souprava. U-OS-1 búža nemám, zase nahradím ho kapesným obvezem, starší model. On mal približne tie isté rozmery, troška inšiu váhu, ale tak to vyzeral. Takže ten priestor vyplní rovnako. Blúzu by sme mali, ale v 85-kách pribudla jedna vec do nohavíc. Keď som povedal jedna vec, sklamal som, myslel som dve veci, ale jeden i ten. Takže tuto a tuto pribudli kapsy na nohaviciach, takže pravák v pravej strane, ľavák v ľavej strane má dva granáty URG-86. Ja som pravák, tak si to dám do pravej strany. Ako zmestili sa tam, ale celkom to bol boj. Ja si myslím, že keď použijete F1-ky, tak tiež nebude problém, pretože tie F1-ky tam stále boli. No ale vytahovať by som ich nechcel. Tak a máme pobalenú blúzu aj nohavice.
Teraz si ukážeme, ako to vyzeralo v celé v kope. Takže asi takto vyzerá celá tá kompletná výstroj. Musím povedať, že to nie je nič pohodlné. Čo sa toto týka tých granátov, ja som si tu dal aj F1-čky, lebo to tam jakž takž vidú, ale tie URG-čka tam nevidú. To by bolo fakt lepšie, že jeden tu, druhý tu, lebo tá kapsa je dosť malá. A teraz tieto dva, čo tu mám, tak mám furt pocit, že ma niečo ťaha za nohu, takže to nie je úplne najlepšie vymyslené. A čo sa týka týchto vecí, čo sú tu pridané, tá lekárnička je asi najnepohodlnejšia vec, čo tu je. To je tak obrovské, tak hrubé a permanentne cítim, že ma niečo tlačí na hrudi a ten obväz na hodne spomeky. Ale je to tiež také nepohodlné. No a lopatku tu som pridal podľa predpisu, ako tam bola v predpise. A ešte vec, aby sa nezabudnul plynovú masku. Ja tu mám tento prvý model, takže tam by mala byť na ľavej strane a už sa nedáva pod opasok. Ako keď si dáte, tak si dáte, ale podľa toho predpisu 85-kového by sa už nemal dávať pod opasok. Takže toľko k 85-kovej výstroji. Čo sa nachádza v malej poľnej a veľkej poľnej, si dáme ďalšie video. Potom si dáme video ešte o tej zimnej výstroji. Potom neskôr by sme si rozobrali už výsadkárov, čo sa nachádzalo v torne 61-ke a čo bolo v 85-ke. A výstroj a výzbroj. Výsadkárov. To je zatiaľ všetko. Majte sa krásne a čaute.